Dobrý deň, volám sa Marcela Fuknová, toto je podcast Joj zdravie o telesnom a duševnom zdraví. Viac informácií nájdete na www.jojzdravie.sk. Ja sa dnes veľmi teším, že máme v štúdiu lekárku, ktorá sa venuje reumatickým ochoreniam. Títo lekári sú naozaj vyťažení, majú veľa pacientov, tak sa teším, že prijala pozvanie do štúdia. Treba povedať, že reumatické ochorenia sú na druhom mieste medzi ochoreniami, ktoré spôsobujú invaliditu. A viac o tom, či vôbec reuma existuje a ktoré ochorenia vlastne pod tento pojem ako taký spadajú medzi tie reumatické ochorenia, sa budeme rozprávať s reumatologičkou pani doktorkou Jankou Jančovičovou. Dobrý deň prajem, pani doktorka. Dobrý deň. Ja si ešte raz naozaj veľmi vážim, veľmi vám ďakujem, že ste si našli čas. Ja som hovorila, že toto je pre mňa taký podobný počin, ako dostať psychiatra pred Vianocami do štúdia, takže ďakujem, že ste si našli čas, že ste prišli. Ja by som sa pani doktorka naozaj na začiatku opýtala, že vy reumatologovia, ten pojem reuma, vy s ním nie ste úplne kompaktní. Ja by som hneď na začiatku skúsila zodpovedať tú otázku. Existuje reuma vôbec? Toto je veľmi krásna otázka a inak veľmi pekne ďakujem za pozvanie. Rada sem prídem. Ja to poviem veľmi, možno trošičku takým zážitkom z mojej mladosti, keď som nastúpila ako mladúčky lekár do svojho prvého zamestnania, kde teda všetci kmitali, bolo to v 90. rokoch, musím povedať. Jeden doktor bol tak akože v kľude na tej lekárskej izbe a tak si tam dúmal a bol taký rozvážny. Hovorím, toto je kto? No to je náš reumatológ. Hovorím, to je kto? Ale to nerieš. Tak som tak ako prišla na to, že fíha, ten je nejak tak veľmi nad vecou a nikto mi nevedel zodpovedať otázku, čo vlastne robí? No tak to nikto nevie, len on. Hej? Takže bola by som strašne rada, keby to nebolo inak teraz, ale bohužiaľ sa stretávam práve tým aj medzi vlastnými kolegami a minimálne u tých mladých, že je to stále tak. Takže ono, reuma ako taká, ako pojem existuje. Existuje už mnoho rokov. Otázka znie, čo si pod tým predstavujeme. Máme predstaviť. Možno, že aj pre tú verejnosť je nedobré to, že považujeme to slovičko reuma ako všetkým známe. Jasné, to všetci poznáme, však ako už máš na to vek, máš reumu. Je to naozaj tak? Alebo čo to je vlastne tá reuma? Ja som sa snažila fakt prísť na to nejak, Google fungoval a všelijaké historické pramene, že historicky sa k tomu dostať. No nebudem to ohorovať žiadnym príbehom z čias Kleopatry, lebo som ho nenašla. Ale v skutočnosti už starí Gréci tento pojem používali. A používali ho na také, by som povedala skôr, skúsim to zase zhrnúť, na také bolesti všetkého možného, otravujúce kedykoľvek, bez jasnej príčiny. A toto je možno aj odpoveď na tie naše ochorenia, ktorí dosť, možno v niektorých prípadoch aj zneužívajú naši kolegovia, alebo v takom nejakom zúfalstve, keď už nevedia si na nikoho spomenúť, tak si na nás spomenú, že jednoducho toto je práve to ochorenie, ktoré by mohol reumatológ vyriešiť. No a teraz skúsim trošku tak úplne technicky. My aj máme také tie všelijaké klasifikácie, každý odbor ich má, potrebujeme zatriediť tie ochorenia do nejakých škatuliek, máme aj my tie škatulky. A spomeniem len taký spoločný znak všetkých tých ochorení, skutočne je ten kĺb. Čiže kĺb, zase treba si dávať pozor, nemôžeme povedať kĺb na záhory, pretože to je jedine bedrový kĺb, všetko ostatné nenazývajú kĺbom. Vážne, to som nevedela. To sú také zvláštnosti, ktoré sa dozviete na ambulantnej praxi. Ale skutočne ten kĺb, či už v podobe zapáleného kĺbu, opuchnutého kĺbu, deformovaného kĺbu, jednoducho ten kĺb je takým spojivom všetkých tých našich ochorení. Neznamená to ale, že pri všetkých sa objaví. Pri niektorých sa objaví raz, pri niektorých sa objavuje stále, pri niektorých najprv, pri niektorých nakoniec. Závisí od toho, aká tá choroba je. Ale skutočne tie bolesti, opuchy alebo deformity kĺbov sú spoločným znakom všetkých. No a vy hovoríte stále všetkých, to znamená, že tých ochorení je asi naozaj že celkom dosť. Tých ochorení práve, že a to je možno aj odpoveď trošku na to, prečo moji kolegovia v tej mladosti nevedeli definovať reumatológa, ten diapazón je veľmi široký.
Hej, keď si otvoríte akúkoľvek reumatologickú knižku kdekoľvek na svete, hneď na druhej strane na vás vyskočí, že zápal. Uh-huh. Hej, a teraz, čo to ten zápal je? Není to taký ten zápal. Zápal je aj vírusový zápal, aj bakteriálny zápal. Zápal môže mať mnoho príčin. Jasné. Zápal proste má veľmi veľa príčin a dôsledkom toho je, že náš imunitný systém začne reagovať. Začne ten zápal riešiť. Buď ho vyrieši tak, že zabijete baktérie alebo vírusy, alebo ho vyrieši tak, že zreparuje nejakú operačnú ránu, pretože aj tam je zápal. Alebo, a to je najčastejšia príčina jednej veľkej našej skupiny, začne jednoducho nejak zblbne, bohužiaľ nevieme prečo, ale začne bojovať proti vlastným bunkám. A tomu hovoríme autoimunitný zápal. A tento autoimunitný zápal je vlastne príčinou veľkej časti našich, alebo mohla by som povedať takmer všetkých našich ochorení, najmä tých zápalových. A teraz pôjdem na tie škatulky. Uh-huh. Taká tá najčastejšia skupina sú tie zápalové reumatické ochorenia, ktoré majú najčastejšie príznaky aj na kĺboch. Typickým predstaviteľom je reumatoidná artritída, ktorá teda začína na tých kĺboch, ale môže postihovať ktorýkoľvek orgán v tele, najčastejšie potom plúca, oči, môže srdiečko, obličky, kožu, čokoľvek. Vážne? Ne? A to, vtedy je to tak, že sú zapálené tie orgány, že tam je ten zápal? Alebo ako to vyzerá? Ako vyzerá reumatoidná artritída na koži? Reumatoidná artritída na koži, my tomu hovoríme sprievodná vaskulitída a už my strašne radi používame to itis, lebo to je znak zápalu. A to znamená, že tie drobné cievky pod kožou sa zapália, oni zmenia tým pádom ten svoj prietok, krvička neoteka, nepriteka tak, ako by mala a začne sa vlastne hromadiť a na koži sa to objaví klasickými červenými vyrážkami. Hej? Čiže, alebo môžu byť rôzneho tvaru, veľkosti. Jednoducho je tam nejaký výsev na koži, že nejaká buď krupička, alebo flaky červené, väčšinou nesvrbia, ale není to úplne pravidlo, niekedy aj svrbia. Čiže je to taká vaskulitída, ktorá ale vzniká bez akejkoľvek príčiny. Nebýva to až tak časté, ale patrí to k takým tým mimoklbným príznakom reumatoidnej artritídy. Ale dobre, aby sme sa vrátili teda k tým klbným príznakom tej reumatoidnej artritídy, to znamená, že to je asi táto reumatoidná artritída často to, čo si ľudia pod tým pojmom v úvodzovkách reuma predstavujú. Nie, to, čo si ľudia predstavujú pod pojmom reuma, skôr by som prirovnala k tej druhej, čo tvorí asi 40% našich ochorení, k tej druhej veľkej skupine, ktorá jediná nie je autoimunitne podmienená. A to sú tzv. Degeneratívne ochorenia a tam skutočne je to na tých kĺboch. Tam to inde nejde. Je to bohužiaľ spôsobené či už vekom, záťažou alebo nejakým úrazom, traumou. Kedy ten kĺb už stráca svoju funkciu, dochádza k spotrebovaniu tej výstielky na kĺbe, hovorí sa tomu kĺbná chrupka. Tie jednotlivé kostičky sa k nám približujú, začína sa to deformovať, treť o seba. Bohužiaľ na okrajoch toho kĺbiku sú aj cievy, aj nervy a preto to bolí. Keby sme sa my deformovali a zaťažovali úplne rovnomerne, teda ukážkovo podľa tých estetických a neviem akých športových kritérií, respektíve takých tých zdravých kritérií, tak naše kĺby by neboleli. Lebo by sa rovnomerne opotrebovala chrupka, by sa to netrelo na tých okrajoch a tým pádom by sme nedraždili ani cievy, ani nervy a nebolelo by to, aby sme tak nejak prirodzene do staroby stuhli a stvrdli a prestali sa hýbať a bolo by to také bezbolestné, príjemné. Chvála Bohu, sú aj takéto prípady, preto my rozlišujeme tú artrózu na bolestivú a nebolestivú, klinickú a neklinickú podľa toho, či sa to prejavuje alebo neprejavuje. No bohužiaľ, napríklad my tu teraz sedíme nie celkom ukážkovo, nie celkom správne, už zaťažujeme tie kĺby tak, ako by sme ich nemali zaťažovať, chodíme nesprávne, chceme mať pekné lodičky a tak ďalej, čiže všetky tie životné procesy nás vedú k tomu, že tie kĺby my opotrebovávame tak, že nás v istom momente, nehovorím v istom veku, v istom momente začnú bolieť. To znamená, že toto je tá skupina reumatických ochorení, ktoré nemajú autoimunitný základ. To znamená, nie je to vtedy tak, že telo začne bojovať proti svojim bunkám, ale ten zápal je spôsobený tým to opotrebovaním a jednoducho tým. Nie vždy to musí byť zápal, ale áno, niekedy je to tak veľmi dráždené v tom kĺbe, že dochádza k reakcii takej tej, ja tomu vždy hovorím pacientov, takej lokálnej reakcii alebo lokálnemu zápalu, ktorý ale skutočne je iba v tom kĺbe. Čiže pri týchto ochoreniach to v krvi nezistíme. OK, a vlastne toto tiež patrí do... Áno, aj to.
pôsobnosti reumatologa, to som sa opäť ja dozvedela niečo nové, lebo ja som si naozaj myslela, že všetky tie reumatické ochorenia, že ich základom je autoimunitný zápal. Čiže nemusí to tak byť nemusí a môže to byť aj naozaj takto. A pri tejto artróze len doplním, tam sa dosť doplňame s ortopédmi. A musím povedať, že keď už treba nejaké také tie invazívnejšie výkony robiť, operácie, výmeny kĺbov, tam akože už reumatolog naozaj končí a odovzdávame pacienta ortopédovi do rúk. Ale aby sme možno ešte pri tom trochu zostali, lebo toto je asi naozaj vec, ktorá trápi veľa ľudí. Ako reumatolog vie takémuto človeku pomôcť? Lebo ako bolia vás kĺby, áno, boli vás bedrový kĺb, boli vás koleno a naozaj som netušila, že OK, budem sa snažiť sa dostať k reumatologovi. Čiže ako vy viete pomôcť tomu človeku možno v tom období ešte predtým, než mu ten kĺb vymenia, alebo to je asi jediná šanca, ako toho človeka tej bolesti zbaviť nejako v podstate nastálo a to už potom vy nemáte v kompetencii, keď už je to umelé. Ale čo môžete vy spraviť pre tohto človeka? Na toto trošku odpoviem, si pomôžem. Jednou bola taká klinická štúdia robená, kde dávali teda otázky jednak lekárom, boli to reumatológovia, jednak pacientom a zisťovali, že ktorý ten typ liečby najviac pomáha a budete možno prekvapená, najväčší efekt mal pohovor s pacientom. Čo nás dosť tak ako prekvapilo, že prečo ani rehabilitácia, ani také tie lieky na obnovu kĺbnej chrupky, ani lieky od bolesti, dokonca ani tie invazívne výkony, všetké tie píchania injekcií do kĺbov a podobne, ani to nemalo taký efekt ako obyčajný pohovor s pacientom. A možno práve tu vyšlo o to, že povedať tomu pacientovi, no áno, aj tvoj kĺb je opotrebovaný, no áno, starneš. No áno, mladší už nebudeš a budeš musieť robiť takéto a takéto režimové opatrenia, takto a takto sa k tomu správať a minimalizuješ tie dôsledky toho starnutia a opotrebovania kĺbu na minimum a oddiališ tým pádom túto operáciu. Čiže ako keby ten pacient sa prestal toho báť a zistil, no tak áno, no, tak už mám ten vek, tak už som veľa hral ten tenis, tak ten lakeť už lepší nebude, alebo ja neviem, je to znak toho, že som stále zaťažoval tú jednu končatinu, alebo ozýva sa to koleno, ktoré malo úraz na lyžovačke a podobne. Čiže jednoducho stačí len poriadne sa s ním porozprávať, pohovoriť, čo ako treba dodržovať. Samozrejme, vždy, keď dôjde k takému napríklad opuchnutiu toho kĺbu, toho lokálneho zápalu, dávame priamo do kĺbu protizápalové látky, dávame lieky na utlmenie toho lokálneho zápalu, aj lieky od bolesti, dlhodobo lieky na regeneráciu kĺbnej chrupky, to všetko ako ide, ale vždy treba ten pohovor s tým pacientom, lebo pri týchto, my tomu aj hovoríme, degeneratívnych ochoreniach postupuje. Áno, tam vyliečenie jednoducho to by sme museli nájsť elixír mladosti a teda keď ho niekto nájde, budem prvá v rade. Čo sa ale týka aj tých ostatných reumatických ochorení, dá sa povedať vôbec, že dá sa nejaké ochorenie, ktoré zaraďujeme medzi reumatické ochorenie, vyliečiť? No, vyliečiť nejaké reumatické ochorenie. Snáď do jednej skupiny, tá ale není až taká početná, patria ochorenia, ktoré sú vyvolané ako reaktívne po nejakej ťažkej vírusovej infekcii najčastejšie, alebo bakteriálnej infekcii. V takomto prípade dá sa povedať, aspoň štatistiky hovoria, že 50% pacientov je vyliečených po našej liečbe. Stane sa niekedy, približne do tých 2-3 týždňov po prekonaní takéhoto ochorenia. Ako chrípka napríklad? Chrípka napríklad, alebo úplným priekopníkom je COVID, ten je akože v tomto veľmi šikovný, že dôjde k takému generalizovanému opuchu všetkých kĺbov, bolesti, nepoviem, že všetkých, ale proste cestuje to po tých kĺboch viacerých. Pacienti majú celkovo zvýšenú väčšinou teplotu okolo 37, hoci ten vírus už je zlikvidovaný, ale takto to telo vlastne ako reaguje. Keby sa zabudlo zastaviť. No. A my vtedy dávame lieky, ktoré sú veľmi podobné tým liekom, ktoré dávame práve na tie zápalové reumatické ochorenia a dokážeme toto zastaviť. Samozrejme, ale treba to zastaviť včas. Čiže keď pacient, bohužiaľ, sa k nám dostane po roku, aj také sa stáva, tam už tá šanca na to vyliečenie sa veľmi, veľmi znižuje a zatiaľ teda štatistiky o covide sa ťažko hovorí, alebo to stále prebieha, ale naozaj sa hovorí, ale vy to vnímate u vás, hej? My to vnímame, že bohužiaľ takí pacienti, najmä títo po covidovi, sa po roku dostanú a to sa nám
už proste nestratí. Tam už to znamená, pretrváva. Že tam už potom ten zápal je a ten človek sa vlastne stáva chronickým pacientom. Nie je tam síce tá klasická, aj z časti geneticky podmienená autoimunitná odpoveď, ale je to proste taká odpoveď organizmu, kedy došlo vlastne k zmene toho imunitného systému alebo reakcii toho imunitného systému v dôvodu tej vírusovej infekcie. No tak to nie je dobrá správa, ale vy ste spomenuli ako spúšťač vírusu. Spomenuli ste genetickú záťaž. To znamená, že niektorí tí ľudia, keď sa to ochorenie vyskytlo u rodičov, u príbuzných, tak sa vyskytne aj u nich. Čo dá sa povedať, sú také veci, alebo sú tie spúšťače, to je jedna vec. A druhá vec, že čo sú také tie faktory, ktoré môžu zvýšiť riziko vzniku tohto ochorenia? Teraz vás vôbec nepoteším, aj keď sa hovorí, že spúšťačom je vírus, spúšťačom je nejaká ťažká choroba a podobne, tak ja stále viacej vnímam, že veľkým spúšťačom je obyčajný, ale dlhodobý stres. Tak to je naozaj zlá správa. Čiže preto hovorím, že vás nepoteším a je jedna skupina ochorení, ktoré má pomerne silnú genetickú záťaž a to sú ochorenia, ktoré sú spojené napríklad so psoriázou a podobnými ochoreniami. Znamená, že sa spája ako keby viac tých autoimunitných ochorení ako keby viacej spája a tam skutočne ten stres to dokáže neskutočne vyvolať, ale zase, takisto nie je to klišé, ale aj takéto nejaké psychické, alebo by som povedala vnútorné nastavenie toho pacienta, kedy sa dokáže zbratať s tou chorobou a naučiť sa s ňou žiť, veľmi dobre vplýva jednak na liečbu a na aktivitu tej choroby. A toto sú ale choroby, ktoré my nevieme vyliečiť. My len kontrolujeme aktivitu. Čiže navonok pri našej liečbe tí pacienti vyzerajú, ako keby im nič nebolo, ale v skutočnosti, keby prestali brať liečbu, alebo by prišli do nejakého veľkého stresu, alebo nedaj Bože, by chytili nejakú ťažkú vírusovú infekciu, tak sa môže stať, že sa nám to, jak my hovoríme, zrelabuje. Hej, toto máme podobné s onkologmi a sme na začiatku tam, kde sme boli, zase sa chvíľu narobíme. To znamená, že ono to funguje v takých tých splanutiach. Sa hovorí, že to ochorenie splanie za nejaké okolnosti. Áno, niekedy používame najmä pri tých systémových autoimunitných ochoreniach ten výraz, že flare. Čiže takéto akože... Ako plameň. Plameň, hej, že vtedy nám to zahorí, vtedy sa tá aktivita zobudí. Keď... v podstate títo pacienti, ja sa ešte opýtam na jednu vec a potom sa opýtam na toto. Vedia sa tieto ochorenia objaviť aj v detstve? Stáva sa to? Vek nie je v tomto prípade žiadnym limitom, žiadny rozhodujúci. Bohužiaľ áno, objavuje sa to v detstve a bohužiaľ čoraz častejšie. Aspoň teda neviem, či naši detskí reumatológovia už sú takí dobrí, alebo naozaj tá incidencia rastie, v tej populácii bohužiaľ. Veľmi rastie a stále je ich viacej. A trúfnem si povedať, teda ja vzdávam hold našim detským reumatologom, nedokázala by som to robiť, pretože presvedčiť rodiča, aby tomu dieťaťu dal v podstate lieky, ktoré sú chemoterapiou, čiže používajú sa aj v onkológii, je veľmi ťažké. No ja vždy hovorím jednomu pánovi docentovi, vynikajúcemu detskému reumatologovi, no vždy hovorím, ako jak to zvládaš tých rodičov, ja by som ich bila, ako ja sa tu priznám, ale vysvetliť im, keď ona číta od Modrého koníka, až neviem aké dezinformačné weby a tam, keď včas nezasiahnete, tak nie len, že ohrozíte to dieťa na živote, ale ohrozíte to dieťa na vývoji. Čiže napríklad aj čiže tam to má takéto ďaleko siahle následky, napríklad taký zapálený klb pri reumatoidnej, alebo býva aj v detstve, pri tej juvenilnej artritide, keď sa nezačne liečiť, prestane rásť. Čiže to sú také tie, čo chvála Bohu, teraz už vidíme stále menej a menej. Sa nedokážu pohybovať a majú palice, barle a podobne. Oni sú takí tí deformovaní. Vidíte ešte sem tam, že má kratšiu nohu alebo ruku, väčšinou nohu, alebo väčšinou to býva kolenný klb najčastejšie. Takže oni nerastú. A to len vďaka tomu a navyše tieto detské choroby súvisí to s tou imunitou, ktorá sa vyvíja, mávajú oveľa častejšie ako v dospelosti také tie fléry a zase dlhé, veľmi dlhé obdobia remisie. A niekedy dôjde do tej remisie aj bez liečby, ale s takýmito dôsledkami. Že prestane proste rásť. To znamená, že ten zápal sa v úvodzovkách ako keby vyzúri, ale to dieťa už je poškodené v podstate týmto spôsobom. Dobre, to znamená, že vašim cieľom pri týchto ochoreniach je to, aby bol ten pacient buď s čo najmenšími príznakmi, alebo bez príznakov, tak?
Vynikajúce. My máme dokonca aj taký cieľ, akože to je teraz také veľmi moderné, že liečba k cieľu. Uh-huh. Trúty, cielená liečba. Áno, že cielená liečba alebo liečba k cieľu, to podľa toho, jak si to z tej angličtiny preložíte. A tam je vyslovene tým, že dohodne sa lekár s pacientom. My tento trend veľmi, veľmi akože propagujeme, aj sa ho snažíme, trúfnem si povedať, však nás je tak málo, že sa všetci poznáme, snažíme sa ho aplikovať aj v tej praxi a častokrát pacienti sú veľmi prekvapení, keď ja s ním diskutujem. Mm. Hej? A mne, keď pacient povie, že ale nenahnevate sa na mňa, ja som to nerobil, ale to nie je môj problém. To bude váš problém. Akože vy, ja vám môžem poradiť, ja vám môžem povedať, ako sa to lieči, ako to viem, čo najlepšie lieči, čo pre vás môžem urobiť, ale je na vás, či to budete dodržovať. A ja vám aj poviem, čo sa vám stane, keď to nebudete dodržovať, ale je to vaša voľba, váš názor a vaše telo. Ja vám nepomôžem, keď sám nebudete chcieť. Čiže vyslovene my sa dohodneme spolu na tej liečbe a našim cieľom je dosiahnuť, my tomu hovoríme remisiu alebo nízku aktivitu ochorenia, čiže aby sme predišli týmto deformitám, týmto poškodením a aby sme pacienta vrátili do života. On musí proste žiť, existovať ďalej, lebo bude s touto chorobou, ja vždy hovorím pacientom, na naše choroby sa neumiera. S našimi chorobami sa žije celý život. Majú títo ľudia, dajme tomu, nejakú mieru bolesti, aj keď to ochorenie je relatívne v poriadku? Bohužiaľ majú. Hej. Nie všetci a nie stále. Hej. Čiže musia byť pripravení na to, že k nejakým tým relapsom dôjde a zase to súvisí k tým vonkajším faktorom, o ktorých som už hovorila. Nedokážeme zabezpečiť, že teda nikdy si nepozrie televízne noviny a ten tlak mu nestupne, alebo ja neviem, vždy sa na ňo usmeje predavačka, alebo nedostane žiadnu inú chorobu. Jasne. Dieťa bude nosiť samé jednotky zo školy a podobne. Čiže akákoľvek stresová situácia môže toto ochorenie zhoršiť a jedným z takých tých najcititeľnejších príznakov sú práve tie bolesti. Keď sme hovorili, vy ste hovorili o tých režimových opatreniach, keď toto nebudete robiť a tak ďalej. Áno. A môžeme aspoň nejaké povedať? Existujú nejaké také všeobecné režimové opatrenia, ktoré by mali pacienti s reumatickými ochoreniami dodržiavať? Ja, aj keď je to taká široká skupina ochorení? Zase vidím z toho, čo je pre všetky naše choroby, ten klop spoločný, tak zase mám ja takú prúpovidku, dokiaľ sa hýbete, dotiaľ sa hýbete. Čiže hýbať sa, hýbať sa, hýbať sa. Sedieť pri telke a sledovať, keď podcasty televízie sú síce super, ale to sa dá pustiť, dá sa do slúchadiel pri nejakej chôdzi. A ísť napríklad chôdza je vynikajúcim spôsobom pohybu. Samozrejme, ten pohyb zase nemáme veľmi radi taký ten preťažujúci. Uh-huh. Čiže vrcholový šport alebo jednostranná záťaž. Je potrebné si zvoliť takú dobrú, správnu mieru trvalého, opakovaného a stáleho pohybu. Čiže aj také tie, že som zavretý manažer v kancelárii 7 dní v týždni alebo 6 dní v týždni a v nedeľu to teda rozbalím a idem do fitka, makám tam 3 hodiny. To je najhoršie, čo môže urobiť. Potrebujeme takú tú stabilitu. Čiže zvoliť si skôr nejaký taký ten režim, tak nebudem chodiť každý deň autom z práce, tak sa odveziem tam, aby som bol rýchlejšie, naspäť pôjdem peši. Alebo si zvolím každodennú ránu cvičku. Nie je potrebné cvičiť každý deň hodinu a úplne, jak hovorím, že do spotenia, ale dôležité je naozaj hýbať sa. Nájsť si tú svoju cestu, nájsť si ten svoj šport, ktorý bude vyvolávať aj tie príjemné endorfíny, čiže bude ho aj baviť. Samozrejme, keď niekto nenávidí beh, tak nebudeme ho nútiť behať. Čiže treba to prispôsobiť. Treba si nájsť proste takú formu nájsť pohybu, ktorá človeku vyhovuje. To je najdôležitejší režim. No a samozrejme zdravá životospráva. Čiže priveľame sa tučné výrobky, sladkosti, rýchle cukry, to všetko je tak, ako pri všetkých iných ochoreniach. Veľmi... No to v podstate podporuje zápal. Takže... Presne tak. Čiže tam taká tá veľa, veľa zeleniny. Čiže vy odporúčate takú tú protizápalovú stravu, sa tomu hovorí. Dokonca jedna dieta je pri našich vyhodnotená ako liečebná, to je tzv. Stredomorská dieta. Veľa štúdií na tom bolo robené, ja vždycky hovorím, že zaplatili si to Francúzi, aby mohli do toho pridať aj pohár červeného vína. Áno, nie je zakázané, ale pozor, pohár, to znamená jedno deci. Jasne. Čiže nie slovenský pohár. A je to dieta, ktorá je založená na veľkom množstve zeleniny a pravidelnosti v stráve. Takže toto je strašne dôležité.
Takže to sme povedali toto. Ale keď teda naozaj sa človeku stane, že mu opuchne ten klop, začne ho bolieť jeden viac, ako lekár diagnostikuje, že či je to reumatické ochorenie a ak áno, ktoré? No, toto vôbec nie je jednoduché. Ak opuchne pacientovi ten klop, tak veľmi nám pomáhajú, najmä teda praktický lekár sa k tomu dostane ako prvý. Je potrebné rozmýšľať veľmi nad anamnézou. Moji učitelia hovorili, 80% diagnózy máš v anamnéze. Skutočne je to tak. A keď je napríklad záchvatovité opuchnutie klbu, ktoré môže byť v ktoromkoľvek veku. Ale viem, som praktický lekár, viem, že je to pacient, ktorý chodí na polovačky, tak sa ho spýtam, kedy ti opuchol ten klop. Je to hneď potom, ako som dojedol ten divinový guláš a zapil to tým dobrým pivečkom. Takže diagnózu už má postavenú. To je jedno z tých metabolických, áno, pravdepodobne metabolických ochorení. A tam už sa vie k tomu postaviť, vie aj ten praktický lekár tie základné opatrenia, pokiaľ úplne laický zdravý rozum vám napovie, je horúci ten klop, tak ho schladím, čiže nejaké to chladenie toho klbu, nie zahrievanie. Je potrebné, vie aj praktický lekár, dať tie základné protizápalové, protibolestivé lieky. No a potom už uvidíme. Klasický dnavý záchvat vie rozlišiť každý praktický lekár, to naozaj nepotrebuje ísť k reumatologovi a klasický dnavý záchvat do týždňa odoznie. Uh-huh. A je to o kuchárskej knižke, takže tam... Menej purínov, máte toho plný internet, tam nie je až tak potrebný ten zásah toho reumatologa. Horšie je to, keď jednoducho sa nevieme zdať tých preferencií našich starých materie, nevieme sa vzdať toho životného štýlu a tie záchvaty prechádzajú jeden do druhého. Tam už treba trošičku zásah takými väčšími protizápalovými liekmi, a teda aj náš. Pokiaľ sa jedná o tie iné zápalové reumatické ochorenia, teda opuchy klbov, opäť závisí tak trošku od toho, ktoré klby to sú, ako dlho to je. Zase, keď viem, že je to mladý športovec, ktorý chodí lyžovať, je na snowboarde a vždy je to jedno koleno, tam skôr treba rozmýšľať na tou úrazovou anamnézou. Zase sme pri tej anamnéze. Ale pokiaľ je to napríklad mamička na materskej, tie opuchy klby vzniknú po 6. nedeli, alebo teda krátko po tom pôrode, nechce sa to vzdať tých svojich opuchov, bolí ju to, po prípade má aj nejaké teploty, tam už treba toho reumatológa vyhľadať, pretože tam naozaj hrozí, že nám sa rozvinula reumatoidná artritída, ktorá býva, a jedným z tých faktorov, ktoré som nepovedala, také stresujúce sú aj hormonálne zmeny. Čiže... Ako pre autoimunitné ochorenie je často vzplanutie práve tak, po pôrode a v tom 6. nedeli. Inak tá diagnostika vôbec nie je jednoduchá, je dlháva, preto ten kolega reumatolog si tak sedel v tom kresle a dumal. Pretože tam naozaj musíte strašne veľa vyšetrení, nie je to o jednom alebo dvoch laboratórnych, rovnako na pohľad, nemusia všetky rovnako vyzerať. Na rentgene väčšinou rozlišíte len také tie traumatické zmeny alebo tie opotrebovania klbov, ale zapálené klby rozhodne tam nevidíte, nerozlišíte, to len slúži ako diferenciálna diagnostika. Potom veľmi nám pomáha pri zapálených klboch ultrazvuk, kde vieme teda zistiť veľmi rýchlo, tú či tam je tú zápalovú aktivitu. Alebo ak sa fakt nevieme rozhodnúť, alebo je to klb, ktorý je hĺbšie položený, napríklad bedrový klb, tak tam je magnetická rezonancia. A samozrejme veľa, veľa vyšetrení, aj autoprotilátok, autoimunitných teda vyšetrení. Čiže opäť je to... Koniec koncov existuje celý ústav reumatických chorôb. Áno, existuje aj celý ústav reumatických chorôb, ale v podstate to zvládne ktorýkoľvek a aj robí ktorýkoľvek rajónny reumatolog. My si tak hovoríme, že rajónny, lebo tak sme na rajónoch, ale proste hoci aký ambulantný reumatolog, lebo reumatológia na 90% je o ambulancii. Práve kvôli tomu, že tie ochorenia nemáme tak ako kardiológia, že má ten akutný infarkt myokardu alebo chirurgia, že teraz je úraz, teraz som si zlomil nohu a je to akutné, treba riešiť hneď. Tie naše choroby sa rozvíjajú pomerne dlho a pomaly. Áno, máme zo pár akutných stavov, ale tie v podstate dokážeme veľmi rýchlo rozlíšiť aj naši kolegovia, ale tieto chronické sa dlho vyvíjajú, tam treba niekoľko týždňov, dokonca v starých klasifikačných alebo diagnostických kritériách bolo jedno z kritérií, že musí trvať viac ako 6 týždňov. Čož teraz už ako pri včasnom záchyte neberieme až tak veľmi do úvahy, čiže snažíme sa zasiahnuť skôr. A preto možno aj naši kolegovia nie celkom vedia, čo robíme, pretože my úplne v tých začiatkoch nevieme postaviť tú diagnózu, že áno,
je to reumatoidná artritída. Alebo áno, je to systémový lupus. Pretože má znaky viacerých autoimunitných ochorení a až priebeh toho ochorenia, ďalšie vyšetrenie, alebo proste čas ukáže, že ktorým smerom to pôjde. Alebo aj ten autoimunitný systém, alebo ten imunitný systém sa proste vyvíja, sa mení. Čiže reaguje na rôzne nie veci. Je zriedkavosťou, že ja ho uzavriem ako systémový lupus, ale prejde mi to do Sjögrenovho syndromu alebo do niečoho iného. Hej, čiže to sme naozaj akože vymenovali ochorenia, ktoré sú menšinové, zriedkavé, ale sú naozaj vážne. Sú to vážne autoimunitné ochorenia. Ale chcem sa opýtať, počas vašej praxe pribudlo nejaké takéto reumatické ochorenia? Ano. Objavila sa nejaká nová diagnóza? Čo napríklad? Nová diagnóza. Ani by som nepovedala, že nová diagnóza. Skôr by som povedala, že tým, že máme ďaleko viacej vyšetrovacích možností a stále viacej a viacej vieme, tak to vieme lepšie zaklasifikovať. Uh-huh. Nepoviem diagnostikovať, poviem klasifikovať, pretože stále najmä v reumatológii nemáme nejaké takéto jasné kritérium, ako pri niektorých spomeniem genetické ochorenia, hej, keď je tam tá trizomia chromozomu, tak to bude Downov syndrom, hej, je to jasné. U nás niečo takéhoto jasného bohužiaľ nemáme, ale stále viacej a viacej máme tých aj laboratórnych, aj zobrazovacích vyšetrení, ktoré nám to tak nejak čistia. Čiže zatiaľ, čo my sme mali, ešte starší kolegovia poznajú pojem kolagenózy, kde to akože, a to je volajaká kolagenóza, čiže systémové ochorenia spojiva, tak my už máme teraz pomerne veľký diapazon tých autoimunitných systémových ochorení, kde už to vieme rozdeliť. Čiže a niekde aj spájať. Hej, čiže predtým to bolo len jedno systémové ochorenie spojiva, teraz už máme vymyslím si systémový lupus erytomatos so sekundárnym Sjögrenovým syndrómom. Ešte stále máme zmiešané ochorenie spojiva, to je vtedy také, kedy väčšinou ani nie je tak reumatológ, ako ten pacient sa nevie, alebo jeho imunitný systém rozhodnúť, že ktorým smerom to pôjde a má znaky zo všetkých týchto ochorení. Čiže to je také, kedy môžeme čakať čokoľvek. A ani klasifikujeme to viac menej kvôli tomu, použijem kardiologický výraz, kvôli stratifikácii rizika. Hej? Čiže aby sme vedeli, že keď sa budeme nejako k tomu pacientovi správať, dáme mu nejakú liečbu, čo môžeme očakávať. A čo môžeme očakávať bez liečby. Hej? Čiže z tohto je to veľmi dôležité. Ja by som sa chcela opýtať, lebo v týchto autoimunitných ochoreniach, v týchto reumatických ochoreniach podľa mňa zohráva veľkú úlohu biologická liečba. Čo pre vás ako pralekára znamená, že môžete takto liečiť a čo to vlastne je za liečba? Biologická liečba je absolútny boom 20. a 21. storočia. Ja sa trošku pochválim, že otcom biologickej liečby bol reumatolog a bol to Slovák, pán profesor Vilček. Áno, ja mám doma o ňom knihu. Ktorý to síce musel odísť za hranice a tam pokračoval vo svojom bádaní a až potom sa stal známym, ale pripisuje mu sa mu teda takéto otcovstvo biologickej liečby. A v druhom rade poviem teda pre laikov, rozhodne to nemá nič spoločného s bylinkami. Biologická liečba má ďaleko bližšie k vakcínám ako k bylinkám a biologická sa nazýva preto, že je telu bližšia. To znamená, že je vytvorená technológiou, ktorá pracuje so živými bunkami a vytvára látky, tzv. Cytokíny a protilátky, to sú, by som to nazvala, také pôsobky týchto buniek, najčastejšie bielých krviniek, ktoré dokážu regulovať ten imunitný systém. Nevyužíva sa len u nás, ako my si tak trošku, alebo trúfnem si povedať, že ďaleko viac v onkológii ako u nás. Dokonca tie vedecké kapacity tak nejak špekulujú nad tým, či sa nejedná o jednu skupinu ochorení, len raz sa to vyvinie k onkológii, raz k tej autoimunite, k tej reumatológii, ale tak čas ukáže, uvidíme, že a ktorým smerom to pôjde. Ale je to ten prienik aj pri tej biologickej liečbe. Častokrát tá istá molekula používame aj my, aj oni. Za každým na iné ochorenia je úspešná. Je to vynikajúci prielom práve kvôli tomu, že trúfnem si povedať, že teraz nevieme síce úplne vyliečiť toho pacienta, ale vieme tak zregulovať ten jeho imunitný systém, že je
takmer ako vyliečený. Uh-huh. Hej, že tie imunitné pochody my dokážeme na istý čas a počas tej liečby takmer zastaviť. Uh-huh. Čiže z nášho pohľadu ako reumatológa, alebo teda z môjho pohľadu ako reumatológa, je to úplná revolúcia. Je to niečo úžasného. Samozrejme, že to má aj nežiaduce účinky. Keď mi niekto povie, že existuje liek bez nežiaducich, alebo bylinka bez nežiaducich účinkov, tak si vymýšľa. Jasné. Neexistuje. Neexistuje. Treba len vedieť, čo ma čaká, čo môžem očakávať, čo sa môže stať a čo sa nemôže stať. A čo je také ďalšie obrovské pozitívum pri tejto biologickej liečbe, no není to taká tá toxická chémia, ktorá nám to zase tak približuje tým pacientom. Mm-hmm. Nepovedala by som, že všetko, ale ktorá nepôsobí vyslovene toxicky, chemicky na tie orgány. Hej? Ale zase sú tam iné nežiaduce účinky, ktoré súvisia práve s tým imunitným systémom. A zatiaľ nemáme také typy biologickej liečby, ktoré by veľmi cielene zastavili povedzme len jednu jedinú tú látku v tele. Vždy to je na takej trošku vyššej úrovni, čiže okrem tej zlej zápalovej látky, ktorá nám spôsobuje autoimunitné ochorenie, do istej miery zabrzdíme aj napríklad nejaké také mechanizmy imunitné, ktoré nás bránia voči vírusom alebo voči baktériám, voči infekciám. Hej. Čiže nie úplne, ale do istej miery. Čiže to sú, s tým súvisia aj tie nežiaduce účinky, ktoré nie sú vážnejšie ako tá chemická liečba, sú len iné. Vy ste spomenuli, že napríklad ten lupus erythematosus to je jedno ochorenie, na ktoré teda sa umieralo naozaj vo veľkom a možno práve tam tá biologická liečba je pre týchto ľudí, dá sa povedať, záchranou života pre mnohých. Povedala by som ani nie, že záchranou života, ale mimoriadne skvalitňuje ich život. Bohužiaľ, systémový lupus je tak komplexné a tak zložité, imunologicky tak zložité ochorenie, že tam nie sme s biologickou liečbou až natoľko úspešní, ako napríklad pri tej, trúfnem si povedať, imunologicky jednoduchšej reumatoidnej artritíde. Takže tam zatiaľ taká biologická liečba, ktorá by to tak nejak v tom jadre zastavovala to ochorenie, zatiaľ nie, alebo respektíve len v klinickom skúšaní, čiže chvíľu potrvá, kým sa dostane do bežnej liečebnej praxe, ale už tá, ktorá je bežne dostupná, ktorú často využívame, ovplyvňuje tie príznaky, ktoré najviac, ja to poviem tak, otravovali tým pacientom život a nedovolili im jednoducho aspoň ako tak plnohodnotne žiť. A to je najmä napríklad tá únava, to sú tie prejavy na koži, ale aj tie opuchy kĺbov, hej, čiže toto nám aj biologická liečba pri systémovom lupuse veľmi dobre dokáže kontrolovať a tí pacienti, oni hovoria, že wow, som sa vrátil do života. Hej, že môžu aj keď, žiť. Áno, tomu. Aj keď neredukuje až tak významne niektoré tie iné chemické, orgány. Aj tie chemické látky, ktoré musíme do nich aj naďalej dávať, významne redukuje napríklad kortikoidy, to sú tie hormonálne lieky, čo je veľké pozitívum pri systémovom lupuse, ale niektoré tie ďalšie lieky bohužiaľ musíme dávať ďalej a takisto aj také aké takéto mierne poškodené na tých orgánoch, najmä na tých obličkách, stále je. Ale tá progresia je oveľa, oveľa miernejšia, ale hlavne tie, my tomu hovoríme, celkové príznaky. Čiže to, čo človeka najviac otravuje, to vieme takmer úplne naštartovať. Čiže tí pacienti hovoria, že konečne nemusím spať toľko, ako som spal. Konečne vydržím funkovať s priateľmi. Ja môžem ísť dokonca na diskotéku, čo som predtým nedával. Čiže toto je obrovské pozitívum pre tých pacientov. Keď my sme spomínali pána Vilčeka, on zhodou okolností s tým svojím tímom vynašiel liečbu na, alebo teda túto biologickú liečbu na Crohnovú chorobu. A dodnes sú mu tí pacienti teda nesmierne vďační a na ulceróznu kolitídu. Spájajú sa tieto reumatické autoimunitné ochorenia niekedy aj s autoimunitnými ochoreniami takýmito, ako je napríklad skleróza multiplex, Crohnová choroba, že ako keby úplne, ako keby v úvodzovkách z iného súdka, stáva sa to? Poviem to iba to, že z iného súdka naozaj v úvodzovkách. Reumatológia je taká špecializácia, ktorá ako keby zastrešuje tie autoimunitné ochorenia a to najmä v tých prípadoch, kedy sa stanú, poviem to tak laicky, generalizovanými. A my tomu hovoríme systémovými, lebo postihnutý je celý človek. A keď ste spomenuli tú Crohnovú chorobu alebo ulceróznu kolitídu, tam to primárne, a to sa stále dohadujeme s gastroenterológmi, že čo bolo skôr, či črevo
alebo kĺb. Takže tam to primárne naozaj je na tom čreve, keď dochádza k tomu zápalovému ochoreniu. Ale veľmi často bývajú tzv. Mimočrevné príznaky, veľmi často práve na kĺboch, ale aj na koži, na očiach, kdekoľvek. Hej? A práve vtedy nastupuje ten reumatolog ako taký nejaký, by som povedala, regulátor toho všetkého, alebo musí byť niekto, kto to celé manažuje. Proste podnik vám nefunguje, keď nemáte dobrého manažera. A pri týchto systémových ochoreniach práve reumatológ je tým manažerom. Ulcerózna kolitida a Crohnova choroba zrovna nie je až taký dobrý príklad v tomto, lebo keď je to fakt v tom čreve najviac rozvinuté, tak ten gastroenterológ si poradí. A ovplyvní črevo väčšinou ovplyvní aj všetko ostatné, aj tú kožu, kĺby a tak ďalej. Ale máte dobrá skupina, my tomu hovoríme spondylartritídy. Mm-hmm. To je taká veľká skupina týchto ochorení a majú práve spoločné to muskuloskeletálnu zložku, alebo teda tie úpony, by som povedala, ide to cez tie úpony, alebo ešte jemnejšie povedané cez také kotvy úponov, ktorým sa hovorí, že entéza. V skutočnosti je to veľmi maličký útvar, ktorý má asi 2 mm a upína sa touto kotvou každý jeden sval na tele, aj ten najmenší. Mm-hmm. Ich som vedela pred chvíľou, že koľko, teraz si nespomeniem, koľko na tele, nie je to podstatné, ale práve na týchto entézach vzniká ten autoimunitný zápal. To musí strašne bolieť. A väčšinou to aj bolí a väčšinou to nejde s opuchmi kĺbov a tí pacienti sa sťažujú na to, že ich to bolí paradoxne pri každom pohybe, ale tým pohybom sa to aj zlepšuje. Čiže to je presne to, ja to prirovnávam k takým tým gumičkám. Si predstavte, že keď máte gumičky, musíte stále jemne s ňou hýbať, aby dobre dlho fungovala. Keď ju priveľmi naťahujete, tak sa prehreje a nie je to dobré. Keď ju necháte v kľudenosť tvrdne a potom to nenatiahnete, lebo sa vám rozpadne. Čiže presne o tomto sú tie entézy a tie úpony, ktoré musia zostať v takomto primeranom pravidelnom pohybe. Ani veľa, ani málo. Problém nastane, keď je tam aj tá genetická zložka a pri spondylartritídach je dosť výrazná. Čiže dochádza jednak na tých miestach úponok k preťažovaniu, či už sú to veľmi často achilové šlachy, pety, úpony na lakťoch, alebo úpony na chrbtici, k preťažovaniu sústavnému, neprimeranému. K tomu sa pridá táto genetická zložka, nedaj Bože, ešte nejaké vírusové ochorenie a spondylartritida je na svete. Čiže tam už sa to nedá zastaviť. Tam už treba tie protizápalové lieky a už len čakáme, kde sa to vyvrbí. Či na tej koži ako psoriázov, alebo na tom čreve a vznikne skratka IBD, hej, teda zápalové ochorenie čreva. Ale napríklad aj celiakia patrí do, týchto, do tejto skupiny ochorení. A takže ono je to takto poprepájané. Ono je to takto poprepájané. My máme veľmi často, veľmi úzko spolupracujeme aj s gastroenterológmi, aj s dermatológmi, ale aj napríklad s pneumológmi, pretože tam tie prejavy sa prejavujú aj na plúca, kde to môže, keď sme už pri tej stratifikácii rizika, je veľmi dôležité to zachytiť včas, lebo to môže dôjsť až do fibrózy a v takom prípade tie pľúca nefungujú tak, ako sa dusí. No, jednoducho nedokáže dýchať. Čiže áno, je to poprepájané a my sme takým tým manažerom, čo nie vždy sme úplne radi, ale niekto to robiť musí a snažíme sa a dúfam, že to robíme dobre. Ja si myslím, že určite áno. A keď my sme tu mali pani pneumologičku, ktorá nám hovorila o liečbe astmy, o tom, akí sú pacienti disciplinovaní, nedisciplinovaní, že keď tie príznaky vymiznú, tak niektorí tú liečbu teda prestanú brať. Vy máte aké skúsenosti s vašimi pacientami a je dôležité, aby pacient naozaj dodržiaval tie zásady tej liečby? Ako vy ste povedali, že to je vaše telo a teda vaše rozhodnutie. Máme viacero skupín tých pacientov. Ja osobne mám veľmi rada takého moderného pacienta, no neviem, či je moderný, ale začína sa to tak hovoriť, ktorý skutočne sa o to svoje telo stará, snaží sa dodržiavať ten liečebný režim. Nepoviem, že poslúcha, lebo väčšinou diskutujú títo pacienti niekedy až veľmi dlho a zaberá to veľmi veľa času, ale skutočne dôjdeme k tomu cieľu, naučíme sa s tým žiť. A to sú pacienti, ktorí napríklad, lebo pri tých našich liekoch, podľa aktivity ochorenia meníme dávkovanie a oni už vedia. Len mi napíšu, že pani doktorka, prekonala som vírozu, vysadila som liečbu, teraz sa to zhoršilo opuchlými kĺby, dala som si o jednu tabletku, výborne. Čiže už máme taký si ten... Si to spolu manažujú. Spolu si to manažujú a je to vynikajúce. Potom máte skupinu pacientov, ktorú najmä moji starší kolegovia majú veľmi radi a pre krátkosť časov, častokrát aj ja, ktorí poslúchajú.
neviem, či to je dobre alebo zlé, ale vojaci sú v tomto úplne úžasní. Tam naozaj, keď si získate, chvíľu trvá, kým si získate ich dôveru a stanete sa tým generálom a oni idú na povel. Ale zase si musíte dávať pozor, čo poviete, pretože to naozaj dodržia do bodky. To je ďalšia skupina pacientov. A potom je taká tá skupina pacientov premudrelých, ktorí síce stále, ospravedlňujem sa, že som použila ten výraz, ale ktorí naozaj napriek tomu, že s vami diskutujú, vypočujú si ten váš názor, aj tak si urobia po svojom. Čo také tie kreatívni. Názvem to tak, kreatívni, no to už je v ich rukách. Ale úplne, ja teda mám najmenej rada prístup pacientov, ja im hovorím, neberte mi chorobu. A to trošku súvisí aj z takého nastavenia tej spoločnosti, že jednoducho máš to, tú reumu, hej, tak musíš trpeť a tí pacienti, či boli, či neboli, stále pláču. Niekedy, keď nemám však aj ja, nevždy, každý deň mám svoj deň, tak už keď mi príde, tak väčšinou sú to, veľmi často to bývajú ženy. Muži sú ináč horší, keď týmto prepadnú, ale bývajú to často ženy a keď si už sadá do toho kresla, už jojka. A nie jojka, pretože by ju to boleli, ale proste, že musí jojkať, tak ju preruším, keď nemám zrovna náladu počúvať, ako ju vždy všade všetko boli a za každých okolností, tak poviem, no čo, ako dneska zase všetko boli, všade boli, vždy boli a nikdy neprestane. A oni vtedy sa tak zháčia, že prišla mi na tú moju hru, hej, ale to sú pacienti, ktorí, no naozaj, neberte mi chorobu. Oni, keď začnú sa cítiť trošku lepšie, tak ako keby im zablikala kontrolka, niečo nie je v poriadku. Ja mám byť chorý, ja mám byť ten invalid. A takýto prístup je trošku deformovaný to spoločnosťou, hej? Lebo oni či už využívajú tie výhody tej spoločnosti, ako je to nastavené, alebo neviem úplne presne, nie som sociológ, ale títo pacienti nemajú kvalitnejší ten život. Otázka znie, že či práve toto nie je ich život, ktorú si vybrali. Nejaká voľba. Chvála Bohu, už je stále menej a menej. A je naozaj zase veľa ľudí, ktorí k tomu pristupujú presne tak, ako ste povedali, že skutočne zodpovedne sa liečia, snažia sa naozaj sa starať o to svoje zdravie, ktoré majú čo najlepšie a snažia sa proste, aby to ochorenie prebiehalo čo najlepšie. A ja zase ďakujem, že ste, že sú lekári ako vy, ktorí sa s pacientami rozprávajú a ktorí naozaj chcú, aby ten dialog s nimi viesť, pretože určite to tiež nie je vždy ľahké. A veľmi pekne ďakujem, že ste si našli čas prísť ku nám a ďakujem za naozaj zaujímavú diskusiu, ktorej som sa ja veľa dozvedela. Veľmi pekne ďakujem. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie.